tak ja si myslím, že decka dostanú motiváciu, že trošičku dostanú nejaký ten prehľad a hlavne treba ich od malička viesť tomu, že treba zdravo žiť. Dobre, dobre, dob. Musíš, dáš to, páno, ešte makaj. Za najčastejšie príčiny obezity je zodpovedný životný štýl tých detí. Určite nie dedičné faktory, ktoré sa podieľajú iba malým percentom, nezdravé stravovanie a nedostatok aktívneho pohybu. Trošku ich pohybujte, to je ono, to je ono. A čo hovoríte názoru? Nechceli by ste byť také ako ona? No určite také štihle, hej, no. A čo treba pre to urobiť, aby ste boli také štíhle? No hlavne cvičiť a zdravo sa stravovať. Športovať je zdravo, nie je nejaké hlúposti, napríklad čipsy. Tak denne možno bol hodinu treba cvičiť určite. Aby som bol silný ako buk, aby som mal svaly. Mala som spolužiakov, ktorí boli obezní a myslím si, že také deti sú často na pokraji toho nejakého detského kolektívu a že sa im často aj vysmievajú. Takže ono treba uvedomiť, že dá sa tomu svojmu dieťaťu aj v prvom rade ako rodič pomôcť a v druhom rade aj to dieťa musí chcieť zdravo sa naštartovať. A toto je možno taký moment, ako by sme tie deti mali k tomu priviesť.